čím stýkam, chcem vyniesť ko opilo. Naháňaš ten môj, no zatiaľ utekol by tvoj život. Neviem, kde si bol ty, ja som tu už 12 rokov. Neviem za koho ty, ale idem si vás horko. Chlapci zlatí, nie sme zvedaví na vás, pracujú z krajiny blogov. Môj cieľ je excelencia, spirit je tá esencia, prevencia v dobe, v ktorej vládne čistá demencia. Nečítam tvoj status, nepichám ma v riti, keď ty sadneš na kaktus. Vo mne niečo horí, nezaujíma profit, ja som ten, ktorý tvorí. Netužím po moci, peniaze sa majú točiť. Buď na chvíľu sám sebou, povedz, aký je to pocit. Je to fajn, cítim sa tak fajn. Môj pohár plný dôkrát. Len si užívame každý deň v raji. Hudba hraje. Neviem ako ty, ja žijem len pre ten pocit. Spokojlivosť tvojej kľude. Môže sa rozhodnúť, ty ho v sebe nosiť. Hoci kto si. Pýtajú sa, prečo plávaš proti prúdu. Podľa mňa váš prúd pláva proti prúdu. Takže vlastne pláva s prúdom, pokiaľ pláva proti prúdu. Ja si nosím ten pocit. A prestať, nechystám sa vážne